Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj vám a na nebi Bohu sláva. Nech ho každý velebí, čest mu vzdáva. Lebo nás tak miloval, že nám Syna daroval. Poslal nám ho ako dieťa, Spasiteľa tohto sveta. Milí bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Z milosti Božej sme sa dožili štedrého večera. Téma štedrovečerných služieb Božích má názov Plnosť času. Štedrý večer nám otvára dvere pre prichádzajúce vianočné sviatky. Tieto služby Božie začneme pred spevom O Ježiši, tvoje vtelenie. Potom bude nasledovať prvá pieseň, po nej antifóna, pozdrav, kolekta, čítaný starozmluvný text, na ktorý odpovieme Slovo nášho Boha zostáva na veky. Potom bude nasledovať ďalšia pieseň, po nej žalm, opäť pieseň, antifóna, evanjelium, pieseň, kázeň, modlitby a požehnanie. A v rámci oznamov sa potom dozvieme aj o ďalších bodoch služieb Božích. Začneme teda s pomocou žalmu. Thank you.
Na teba myslíme, z teba sa tešíme,
Vítaj, kráľu náš. Amen. Milí bratia, milé sestry, slová písma svätého, nad ktorými budeme uvažovať v tejto chvíli, napísané sú v liste rímskym v 15. kapitole vo verši 13. takto. Boh nádeje, nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby ste sa mocou Ducha Svätého rozhojňovali v nádeji. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, neodmysliteľnou súčasťou Vianoc mnohých z nás sú rozprávky. Počas týchto najkrajších sviatkov roka si radi v televízii pozrieme Mrázika, Pyšnú princeznu, Tri oriešky pre Popolušku a podobne. Zaiste, tieto rozprávky už mnohí poznáme na spameť, ale tak povediac, Vianoce bez nich by pre nás neboli to práve orechové. Keby som sa vás v tejto chvíli spýtala, v ktorej rozprávke sa spieva Vieš mi, že to je tá na sviete najlepší správa, pro ty, kto uvieží, stane sa zázrak? Iste by mi veľmi pohotovo vedeli odpovedať všetci priaznivci a fanúšikovia Troch orieškov pre Popolušku. A tak aj v tejto chvíli skúsme si aplikovať niektoré state z tejto rozprávky na našu situáciu. Popoluška nemala ľahký život. A ani náš život nie je vždy ľahký. Dostala však tri oriešky, ktoré boli zázračné. Aj my môžeme byť dnes obdarovaní tromi zázračnými orieškami. Nie síce orieškami, ktoré by v sebe ukrývali oblečenie na rôzne príležitosti, ale orieškami, ktoré v sebe ukrývajú radosť, pokoj a nádej. Práve o týchto troch vzácnych hodnotách hovorí aj náš dnešný kázňový text z Písma svätého. Sú to slová apoštola Pavla. Je to jeho prianie pre čitateľov jeho listu a k tomu už len môžem dodať, že to isté, čo apoštol Pavel prial adresátom svojho listu, to prajem všetkým nám i ja, milí bratia a sestry. Pokoj, radosť a nádej. Všetky tieto tri vzácne hodnoty prinieslo narodenie Božieho Syna na tento svet, ktoré si práve počas Vianoc pripomíname. Radosť. Narodenie vytúženého dieťatka prináša so sebou radosť. Aj Boží Syn, Pán Ježiš Kristus, bol tak povediac dieťaťom vytúženým mnohými generáciami. Pred jeho narodením mnohé generácie ľudí očakávali na splnenie Božieho zasľúbenia, že Pán Boh pošle na svet záchrancu. Túžili potom, aby sa už naplnil čas príchodu zasľúbeného Mesiáša. Skrze prorokov dal Pán Boh ľudstvu túžiacemu po záchrancovi určité indície, ako sa to stane. Prorok Izaiáš v 7. kapitole 14. verši píše: Preto vám sám Pán dá znamenie, aj hľa panna počne, porodí syna a dá mu meno Immanuel. Aj keď Mária a Jozef nepatrili medzi páry,
ktoré by dlho očakávali na vytúžené dieťa, Boh si ich vybral ako tých, ktorým zverí do výchovy a starostlivosti svojho syna. Iste to pre Máriu a Jozefa nebola ľahká situácia. Mária ešte nebola vydatá, keď ju navštívil anjel Gabriel v Nazarete. V tej dobe, ak žena nebola vydatá a ostala tehotná, bola považovaná za cudzoložnicu. A za cudzoložstvo v tej dobe bol trest ukameňovaný. Jozef, keď sa dozvedel o Máriinom tehotenstve, chcel ju tajne prepustiť. No potom Pán Boh zasiahol. Jozefovi sa dostalo povzbudenia, keď mu vo sne Pán Boh cez anjela povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za ženu, lebo čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. Evangelista Matúš ďalej píše: Toto všetko sa stalo, aby sa naplnilo, čo Pán riekol ústami proroka: Aj hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil zo sna, urobil, ako mu prikázal anjel Pánu. Prijal svoju ženu, neobcoval s ňou, kým neporodila syna, a dal mu meno Ježiš. A tak sa môžeme radovať z narodenia Božieho syna, veď platí: v Ježišovi Boh je s nami, tak znie sveta končí nami. Tá ďalšia indícia, ktorú dal Pán Boh svojmu vyvolenému ľudu skrze prorokov, je zapísaná v knihe proroka Micheáša v 5. kapitole 1. verši, kde je napísané: Ale ty, Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými čeľaďami, s tebami vyjde ten, ktorý bude vládcom v Izraeli. Jeho pôvod je v praveku, v časoch večnosti. Hoci bol Betlehem malým, bezvýznamným mestečkom, Boh si ho vyvolil za miesto, kde sa má narodiť Boží syn. Aj chod udalostí Pán Boh nasmeroval tak, aby sa Mária a Jozef dostali do Betlehema, hoci žili v Nazarete. Cisár Augustus nariadil sčítanie ľudu a tak podľa jeho príkazu každý sa išiel dať zapísať tam, kde mal svoje rodinné korene. Preto aj Jozef s tehotnou Máriou podstúpili neľahkú cestu z Nazareta do Betlehema, cestu dlhú vyše 100 kilometrov. Tá ďalšia indícia, ktorú dal Pán Boh svojmu vyvolenému ľudu, túžiacemu po príchode záchrancu, bola napísaná v knihe proroka Izaiáša v 9. kapitole v 5. verši, kde je napísané: Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. Na jeho pleciach spočinie kniežatstvo. Jeho meno bude predivný radca, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja. Čiže nie bojovník s mečom, ktorý by násilím oslobodil vyvolený ľud Boží, národ izraelský spod nadvlády Rimanov, ale malé, bezbranné dieťatko, ktoré však vyrástlo v dospelého muža, ktorý ale nikdy nebojoval s mečom v ruke. On láskou a svojou veľkou mocou premáhal zlo, pomáhal tým, ktorí jeho pomoc potrebovali, uzdravoval chorých, kriesil mŕtvych. Zároveň povedal, že jeho kráľovstvo nie je z tohto sveta. A my dnes vieme, že je to kráľovstvo lásky a pokoja. Pokoj. To je tá druhá hodnota. To je ten druhý oriešok, ktorým nás chce Pán Boh obdarovať. Čiže
nielen radosť, ale aj pokoj sú určené všetkým nám. Veď keď sa narodil Syn Boží na tento svet, anjel oznámil pastierom: nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Tam, kde je strach, tam je aj nepokoj. Ale ako je napísané v písme svätom, v prvom liste Jánovom, 4. kapitole 18. verši, dokonalá láska vyháňa strach. Nie sa čomu čudovať, že sa pastieri preľakli. Veď ich predsa uprostred noci osvietila sláva Pánova. Zažili, tak povediac, nezvyčajný úkaz, kedy sa obrazne povedané nebo dotklo zeme. Ale títo pastieri nezostali len pri svojom strachu. Dovolili, aby ich slová Božích poslov, anielov, nasmerovali k stelesnenej láske Božej, k narodenému dieťatku. Evangelista Lukáš píše: keď anieli odišli od nich do neba, povedali si pastieri: poďme až do Betlehema a pozrime sa, čo sa to stalo, čo nám oznámil Pán. Poponáhľali sa teda a našli Máriu a Jozefa i nemluvniatko uložené v jasliach. Bratia a sestry, aj naše srdcia sú neraz naplnené strachom a obavami. Máme strach z choroby, v tomto období predovšetkým z covidu, ale aj z iných ťažkých chorôb. Máme strach zo straty zamestnania, strach zo straty blízkych, strach zo smrti a podobne. Asi každý z nás by vedel sám za seba povedať, čo všetko mu naháňa strach. Božie slovo, Biblia, nám pomáha prekonávať strach. Ona nás uisťuje, že Pán Boh nás miluje a za všetkých okolností sme v Jeho rukách. Jemu sa nič nevymklo spod kontroly. On má s nami dobré úmysly aj plány, aj keď na nás niekedy dolieha jeho prísna, vychovávajúca ruka. Ale ako napísal autor listu Židom v 12. kapitole 11. verši: pravda, nejaká prísna výchova, pokiaľ trvá, nezdá sa radosnou, ale žalostnou. Potom však prináša ovocie pokoja a spravodlivosti tým, ktorých vycvičila. Bratia a sestry, niekedy nerozumieme, prečo sa to či ono deje v našom živote. Ale spoľahníme sa na to, že Pán Boh vie, čo robí. Ak uveríme v Božiu lásku, ktorú má Boh k nám, naplní nás to pokojom a istotou, že Boh je s nami, nech by sa dialo čokoľvek. Bratia a sestry, ten tretí oriešok, ktorým nás chce Pán Boh obdarovať, je nádej. Ak človek stratí nádej, nevidí svoju budúcnosť, alebo ju vidí vo veľmi pochmúrnych farbách. Nádej je svetlo na konci tunela. Nádej je svetlo uprostred tmy. Keď sa Boží Syn narodil na tento svet, bola noc. A uprostred tmy noci zažiarilo na oblohe veľké svetlo. A to je aj pre nás symbolom nádeje. Nech by sa nám zdala tma vôkol nás akokoľvek veľká, Boh je svetlo a nie to v ňom nejakej tmy. On nám cez proroka Izaiáša, 9. kapitolu 1. verš, zasľubuje:
Ľud, ktorý chodí vo tme, uzrie veľké svetlo. Nad tými, ktorí bývajú v temnej krajine, zažiari svetlo. Stalo sa tak pri narodení Božieho syna v Betleheme a stane sa tak v živote každého, kto dovolí, aby sa syn Boží narodil aj v jeho srdci. Apoštol Pavel v 2. liste Korinským 4. kapitole 6. verši píše: Lebo Boh, ktorý povedal, nech z temnosti zažiari svetlo, zažiaril v našich srdciach, aby svietilo poznanie slávy Božej v tvári Kristovej. Ak teda, milý brat, milá sestra, otvoríš Pánu Bohu svoje srdce, Boh tvoju temnotu prežiari svojim svetlom. A kde je svetlo, tam je aj život. A kde je život, tam je aj šťastie. Milí bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, Pán Boh má pre nás aj počas tohtoročných sviatkov pripravené tri oriešky, ktorými nás chce obdarovať. A to radosťou, pokojom a nádejou. Prijmime do svojich srdc tú radosnú zvesť anjela. Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Kristus sa narodil v Betleheme pred viac než 2000 rokmi. Ale možno sa ešte nenarodil v tvojom srdci. A možno si ho ešte neprijala do svojho života. Podobne ako tí, ktorí Jozefa a tehotnú Máriu s Božím synom pod srdcom poslali preč. Ak sa Kristus zrodí v tvojom srdci, v tvojom živote zavládne radosť, pokoj a nádej. Túto istotu vyjadril aj autor jednej nábožnej piesne, ktorý napísal: Bože svätý, tvoja moc presvieti aj tmavú noc. Bratia a sestry, Iveta Bartošová v piesni k rozprávke Tri oriešky pre Popolušku spieva: Vieš mi, že to je tá na sviete nejlepší správa, proti kto uvieží, stane sa zázrak. Tou najlepšou správou pre nás je, že Boh sa sklonil k tomuto svetu, poslal na svet svojho syna z lásky k nám, aby nás zachránil a otvoril nám dvere do života večného v jeho kráľovstve. A k tomuto uveríme, stane sa v našom živote zázrak, a to, že budeme zachránení. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. A to je tá na svete najlepšia správa. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane Bože a Otče, Ty si temnosť noci prežiaril svetlom spásy a nového života v Ježišovi Kristovi, narodenom Spasiteľovi. Ty si prišiel potešiť smutných, pozdvihnúť klesajúcich, obohatiť biedných, naplniť novou nádejou bezradných a pochybujúcich, vštepiť lásku, darovať pokoj, naplniť tento svet leskom svojej slávy. Prosíme ťa, príď aj k nám. Príď do nášho života a urob si nás svetlom. Svoj pokoj daj do našich srdc, aby sme boli nositeľmi a tvorcami pokoja.
obohať nás svojimi nebeskými darmi, aby sme aj my vedeli iným seba v službe lásky rozdávať. Daj, aby radosná zvesť spasenia prenikla do všetkých srdc, do všetkých končín tejto zeme. Veď toľko je bolestí, smútku, nepokoja i beznádeje. Daj, aby sme ti z plnosti srdca vedeli vzdať slávu a ty, knieža pokoja, daj nám svoj pokoj, aby dni tvojho narodenia boli dňami nášho znovuzrodenia a my, aby sme mohli prežiť skutočne požehnané Vianoce. Vypočuj nás, Pane, keď k tebe voláme. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujte si krátky vinš. A zase nám nadišli tie vianočné sviatky, ktoré nám tak sladia ten náš život krátky. V ďalekej krajine, tam, kde rastú palmy, tam, kde kráľ Dávid písal svoje žalmy, tam v Bohom zasľúbenej zemi prišiel na zem spasiteľ prisľúbený. A ja sa z jeho príchodu radujem, preto vám v tieto sviatky pamiatky jeho narodenia vinšujem. Nech je Kristus Pán vašim tešiteľom, vašim dobrým radcom a priateľom. Nech vás v tomto živote chráni a zachová. Zdravím. Milí bratia, milé sestry, v minulosti bolo zvykom, že po požehnaní nasledovalo vystúpenie detí. Tohto roku sme v spolupráci s deťmi a ich rodičmi pripravili vianočný program, ktorý si môžete pozrieť ako samostatné video na YouTube stránke na kanáli Pavel Gajdoš. Verím, že vás aj takýto pozdrav, takzvaný veľký pozdrav malých evanjelikov z cirkevného zboru Očová poteší. A teraz by sme zaspievali pieseň číslo 591. Potom bude nasledovať spievaná modlitba Pánova, po nej áronovské požehnanie a napokon zaspievame pieseň číslo 60, Tichá noc, Svätá noc. Príjmite teda požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja zostáva s vami teraz i na veky vekov.
milí bratia a milé sestry, predovšetkým milé deti. Ja mám pre vás ešte jedno pozvanie. Tu v areáli kostola, vonku, bude od druhej slávnosti vianočnej, to znamená od nedele, pripravený pre vás takzvaný vianočný chodník do Betlehema, kde vlastne s pomocou mobilov a QR kódov môžete spoznať jednotlivé biblické postavy vianočného príbehu. A keď prídete do cieľa, môžete získať omaľovánky a certifikát. Tak verím, že prijmete toto pozvanie. Štartovacie miesto alebo štartovacia čiara bude pri bráne, pri hlavnom vchode do kostola pod vežou a potom treba hľadať jednotlivých 12 stanovišť a tak teda prísť do cieľa a cez ten mobil s QR kódom si vypočuť celý ten vianočný príbeh. Verím, že toto naše pozvanie prijmete. A napokon vám prajem, nech vám srdcia prenikne radosť z príchodu Božej lásky. Nech prežijete vianočné sviatky zdravo, v pokoji.